Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať tieto svorky, alebo trubkové svorky stolárske. Dlhšiu dobu mi niečo takého chýbalo, lebo mal som viackrát problém, že som potreboval niečo väčšieho stiahnuť a bol z toho problém, tak ono to celkom dobre padlo. 9 eur, no. Je to asi najlepšia cena na trhu. Keď som to rozbalil, tak som bol celkom prekvapený, že tá zliatina, je to ocelová zliatina. Všetko, čo je červené, je ocelová zliatina. Tu je ocelová šrobovica, takže paráda, po dlhej dobe niečo celokovové za 9 eur. To je najlepšia cena. O nejaké 2 eurá sú tie jednoduchšie verzie, ktoré nemajú takéto veľké tie nožičky, len také jednoduché. Kúpil som si rovno 4. To je také zmysluplné, lebo keď to chcem použiť miesto stolárskych svoriek, tak či nejakú skrinku alebo bedničku stiahnu, tak 2 zo spodu, 2 z vrchu, vybavené. Alebo keď chcem nejaké väčšie nejaké dosky zlepiť do nejakej veľkej plochy, takisto tie 4 sú ideálne, alebo viac. No. Sú tu na tých čelustiach plastové chraničky. Toto je jasné. Hej. Veľa ľudí to pozná, málo kto asi nie. Tu sa tuším, že nejakých cez 5 cm dá vlastne vysunutá čelusť a táto časť je samosvorná. Tu mám už 3 poskladané. Ja som si dĺžku trubky zvolil 120 cm, lebo nevedel som vlastne, koľko to zobere z dĺžky trubky. Koľko bude využiteľná vlastne časť. Tuto jednu mám natiahnutú úplne na maximum, za predpokladu, že ten samosvorný mechanizmus bude držať, jak má, tak mám tam 108,5 cm priestor, takže super, viac ako som očakával. Tí, ktorí majú nejaké, zabudol som povedať, 3/4 colové trubky samozrejme, so závitom, tak pre nich je to len plus. Ja som nemal, keď som ich kupoval, tie svorky, tak som išiel ešte zháňať trubku. Čierna trubka, 3/4 colová, 5,18 eur za 1 meter. Neskutočná cena. No. Potom, keď som vlastne ich kúpil, tie svorky, tak som zistil, že vlastne tam musí byť narezaný ten závit. To bol ďalší problém, obehal som celé mesto, všade vám predajú trubku, ale nikde vám nenarežú závit. Tak potom mi niekto poradil na bytovom družstve, tak za flašku mi narezali 4 závity, čo im ďakujem. A podarilo sa, chcel by som skúsiť niečo zlepiť, mám tu takéto hranolčeky, dá sa povedať, neviem, či to bolo pod nejakými elektrikárskymi žlabami alebo kanálmi na podloženie. To som donesol si zo stavby a mal som vyťahnuť tú oblovku, tak som to ohobloval. Niečo je tam nepekné, niečo je tam krajšie. Chcel by som jednu takú krajšiu zlepiť, dosku veľkú a jednu aj z takého špatného. A mám nejaký nápad, že na čo také špatné by som použil. Tak sa mi podarilo vytriediť 5 takých krajších a 4 také špatnejšie. A tu mi vznikne šírka 37,5 cm a tuto presne 30 cm. Tak skúsim natiahnuť nejaký igelit cez stôl, aby som si ho nezahnusil. Škoda, že som tie svorky nemal pred vyššie mesiacom, pred 2 mesiacmi, keď som robil tento stôl. Vtedy by mi to akurát výborne bodlo na stiahnutie.
ešte som zabudol vlastne poskladať túto štvrtú svorku. Čo je, čo sa proti? No, pekný. A aby som to mal vlastne kompletné. No. Dostúha. Dúfam, že sa mi podarí toto na prvýkrát tam nasunúť, lebo tá spružina na tých dielcoch samosvorných, tamto je dosť. Aha, ešte nie. Pri tých, aha, tamto je dosť. No, tam trebalo väčšiu silu na to. Väčšiu silu a trošku to trafiť. Tam, keď je vlastne trubka, tak tieto samosvorné dielce, alebo jazyčky, alebo ako to nazvať, tak potom to už ide dobre. Svorky som si nastavil asi tak na hrúbku palca, aby tam bola vôľa. Použijem zase tento Lidlový pakšament. Ten sa mi celkom ľúbil na rýchle nanášanie, to je super. A hlavne takto na plochu. Uvidíme, ako sa to podarí zlepiť. Ako to bude držať. Do toho Lidlového lepidla som ešte navalil trošku patexu. A ešte som zabudol na jednu základnú vec. Tie trubky treba nalepiť tam papierovú pásku, lebo sa zakýda. Narýchlo som našiel lakírnickú pásku. Niekde som to videl, že len takto leda bolo, to tam na ročky nalepil, aby to lepidlo potom nestieklo dole po tej trubke. Túto jednu, tu už mám natretú lepidlom. Tu si dám naležato, aby som videl tú špatnú kresbu. Toto by som dal asi k tomu. Ani sa tam dáva toho lepidla hábať, jej. Pretečie, začistím, aby to držalo dobre. No. Bude s tým síce viac roboty, ale tie hranolčeky sú rovnaké. Aha, to bola tá chyba. Tak, aby to bolo... Toto sú tie špatnejšie. Takže, fajn, toto, keď sa to s tým dorobí, treba to pichnúť najšikovnejšie, vtedy nie je bohvie čo času, do nejakého kyblika s vodou, alebo čo podobne. Toto si vlastne túto hranu ešte trebalo nababrať. A som zvedavý, ako sa to bude sťahovať. Dúfam, že tá liatina mi nepraskne, lebo to by ma strelilo. No. Dobre. Si to trošku zalicujem. No, super. Tak skúsim niečo. Aby sa to malo tuším, že pritláčať. Isto. Nebolo to nejaké extrémne. Ten samosvor ako drží. To nie je hneď. Super. Super. Kedy si dávno, alebo ani nie až tak hrozne dávno, tieto svorky boli hrozne drahé. 25-30 eur. Neboli takéto... Boli poväčšinou, ja neviem, od tých známych výrobcov, kde sa hrozne moc za to platí. A super. No. Spokojnosť. Toto je len taký ako testovací kus, ktorý chcem potom otestovať. Ono sa na tie svorky nejak extrémne tlačiť nemusí.
Chcel som kúpiť poliuretanové lepidlo, ale v našich končinách sa hrozne boja toho, že to lepidlo má záruku len pol roka a že ho nepredajú. Tuto si to trošku asi prikletnem bielým kladivom, aby som to trošku zrovnal. Aha. No. Super. Poutieram lepidlo a nechám to do zajtra zaschnúť. Čo to urobí? Dúfam, že mi to nejako moc nevykrúti do hora. Lebo tuto som nejak moc nepozeral na tie letokruhy. Malo by sa to striedavo, ale toto sú vlastne len technické dosky, ktoré boli použité len ako na ochránenie materiálu. Ja neviem, či to boli tie elektrikárske žľaby. No, to už teraz celkom dobre vypadá. No. Super. Tak to nechám do zajtra. A som zvedavý. Dúfam, že to takto nevykrúti do hra. Neviem. Malo by sa to tuším, že ešte nejako fixovať proti tomu, ale zatiaľ to nejako. Nejako, že by to vyskakovalo, to sa nedá povedať. No, dobre, nechám to. Prvú dosku mám zlepenú. Výsledok celkom fajn. Ani sa mi to nejako neskrutilo. Spokojnosť tieto 4 laty. Zalepil som ešte teraz pred chvíľou týchto 5. A na jednu vec som prišiel, že keď ich chcete posunúť na väčší rozmer predtým, jak ste lepili, že ten samosvorný mechanizmus, že sa zaistil, tak ho treba stlačiť a posunúť smerom dopredu, aby sa to odistilo, lebo ono sa to tie jazce zarežú do tej trubky, takže drží to spoľahlivo. Neprasklo nič. Keď si budeme nastavovať rozpätie, tak by malo byť rovnaké. Ja som to nastavoval od týchto pevných bodov, nie od toho jazdca. Lebo ten jazdec je pohyblivý. A za mňa spokojnosť. Je to veľké. Jediná nevýhoda je tá, že majú len výšku čelusti 5 cm. Takže stolárske svorky majú, ja neviem, nejakých 8, 12, 20 až vyše. Čo sú už tie fakt originál stolárske, tie modré. Tie sú aj drahšie samozrejme, ale mne to na takéto použitie stačí. Toto je dĺžka, tuším, že 80 cm. Myslím si, že tie 4, že sú tak do nejakých 80 presne, do nejakého metra alebo do 1,20 m už na väčšiu dĺžku treba asi použitých svoriek viac. Za mňa je to asi všetko, som spokojný, že to nie je žiaden mačkažák, že čo hneď odíde, drží. Táto jedna lata bola vlastne mierne takto ohodnutá. Dal som mu nie na kraj, ale do stredu a v pohode to stlačilo a zrovnalo, takže spokojnosť, tá sila je tam fakt veľká. To je asi tak všetko k týmto svorkám. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Nakoniec videa dám nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.